Vážení diváci, vítam vás pri sledovaní druhého dielu relácie Florbalová kaviareň a dnes sedí pri mne hráč z Nižnej, Martin Latka. Ahoj. Ahojte. Čau. Ahoj. Som rád, že si meral cestu až ku nám. A ja veľmi. Tak prejdime rovno k veci. Začnem tak netradične. Keby si mal teraz niekoho presvedčiť, aby začal hrať florbal, tak čo by si mu povedal? Keby som mal takého priniesť do nášho klubu a chcel by za nás hrávať, tak by som mu prvorade ukázal naše kvalitné tréningy, ktorých mávame nie moc veľa, ale stoja za to. Tie tréningy proste spočívajú v tom, že si sa stretneme konečne po nejakom týždni všetci hráči, zahráme si spolu, dačo si povieme, ideme si potom sadnúť po tréningu na nejakú tú kofolku a bavíme sa tým florbalom. A ty keď si začal s florbalom, tak si mal niekoho takého, kto ťa privedol do tej telocvične, alebo ako si sa dostal k tomuto športu? Ako prvý florbal ma upútal, keď hrával môj ocino, ešte Nižňanskú florbalovú ligu, ktorá bola, mám pocit, že staršia ako slovenská extraliga florbalová, ale začal som hrávať až v prvom ročníku na strednej, či na základnej škole, ku ktorému ma dovedol Marian Klimčík, náš tréner, ktorý nás trénoval až do našich 15 rokov. My ako škola, ja som chodil do základnej školy Nižnej a tam proste sme všetci chalani chodievali od malička, čo sme sa tam kuse stretávali, chodievali na tréningy s Marianom Klinčíkom. Sme sa stretávali skoro každý deň, či už na telesnej, alebo po škole na tréningoch, čo sme mali krúžky florbalové. Tak sme boli skoro stále spolu. Trénovali sme vtedy, mám pocit, viac ako teraz, keď sme starší, tedy bývali tréningy aj trikrát do týždňa a po víkendoch sme kuse chodievali na nejaké turnaje, či už do Poľska, Česka alebo na Slovensko. Poznáš takú nejakú históriu toho florbalu v Nižnej, že kto to tam vlastne priniesol, lebo to je taký ojedinelý úkaz, že Nižná obec s približne 4000 ľuďmi a florbal sa tam hráva a patríte medzi elitné slovenské družstva. Vieš, ako to tam začalo? Kto to tam priviezol? Viem, ale neviem, odkiaľ to pán učiteľ ako Klimčík doniesol, ale proste on to tam doniesol a tedy sa to začalo hrávať už od na telesnej výchove a takisto on urobil tú florbalovú Nižnú, florbalovú ligu, ktorá sa hrávala každú nedeľu. Ale to hrávali vždy iba dospelí nad 18 rokov, ale počasie sa robievali výnimky, keďže sme mali už pomaly aj my viacej rokov, tak hrávali ešte naši starší chalani, ktorí urobili výnimku a hrávali tiež florbalovú Nižnú. A potom sme už aj neskôr my začali hrávať, ale ako Marian Klimčík už nechcel sa tomu moc venovať, už si chcel užívať svoj život, lebo pri nás strávil strašne veľa rokov. Sa nám venoval pomaly 15 rokov a každé víkendy mal zabité. Čiže si to prebral Marek Ferianc, tú florbalovú ligu, ale asi trvalo, mám pocit, že iba 2 roky a potom to už nejako zhaslo a sa ku tomu nikto nezobral. A keď končila tá liga, tak už ste hrali aj nejakú celoštátnu súťaž? No začali sme, ako tam boli také tie prelomy, keď skončila tá florbalová liga, pretože aj to začalo to tak, že sme sa prihlásili ako muži do druhej ligy najvyššej, do tej druhej ligy a už sa nám to všetko krylo s tými zápasmi víkendovými, čiže už my sme sa nemohli pomaly prihlasovať do tej florbalovej Nižnej a tak to už nemal pomaly kto hrávať ani organizovať, čiže nebolo na to veľa času, tak nejako to upadlo a som smutný z toho, že to aj skončilo dosť. Lebo to bola veľká tradícia a sa to hrávalo vždy nedeľu a ľudia, čo chodili do kostola, väčšinou nechodili do kostola, tak chodili sa pozerať na ten florbal. A od ktorého roku hráte extraligu? No už je to 6. sezóna, čo hrávame, čo sme postupili do extraligy, to je 6. sezóna teraz. A ty si bol pri tom postupe vtedy, už si bol aktívny hráč? Bol som, začal som od druhej ligy, potom sme hneď prvý rok sme postupili do prvej ligy, mám pocit, potom sme v prvej lige vypadli vo finále, čo sa hrala baráž. Mám pocit, že to bolo tedy s Dubnicou, čo tam hrával ešte Juraj Mateka. Sme prehrali 3-1 na zápasy a tedy sa mi stalo, som si roztrhol krížne väzy a odtedy som už rok a pol. Medzi tým sa postupilo do extraligy, ktorý sa s tým aj nerátalo, že chalani už si chceli tak iba zahrať. Bolo to
celkom super, že sa postúpilo a odtedy sme už v extralíge. Aké to je tá úroveň teraz, lebo už ste, patríte medzi najlepšie týmy na Slovensku, ale juniorku nemáte v extralíge. Aká je tá súčasnosť a prípadne aj budúcnosť florbalu v Nižnej? Myslíš, že si zachováte tú úroveň, čo je teraz? Alebo máte možno niekedy v budúcnosti na titul, alebo ako to vidíš? No, dúfam, že už na titul podľa mňa bolo, ale ešte dúfame, že to ešte raz príde. Najväčšia šanca bola asi, keď sme prvýkrát postupili do toho play-off, čo sme išli ako outsider. A čo sme vypadli v semifinále so Stupavou 3-2 na zápasy a viedli sme 2-0 na zápasy. Čiže to bolo také veľké sklamanie, ale časom to už prešlo. A tak hráme každý rok, snažíme sa, každý bod je pre nás dobrý, aj keď tak na nás nevidno, ale no, uvidíme, ako bude. Chceme, každý chce vyhrať asi titul, to je jasné. A uvidíme, čo to bude tento rok. Tento rok zase sme nezačali moc dobre, ale my sme spokojní za tie tri, za každé body, čo prídu. A veľa hráčov máme teraz ranených, sú odlietaní, robia po zahraničiach, tak uvidíme, ako to dopadne, ale po novom roku by sme mali byť všetci. Tak uvidíme. A ešte možno aj nejaké posily by mali prísť, tak uvidíme, či sa to dokopie zase. Ako myslíš, že to teda bude v tých možno o 5 alebo o 10 rokov, ako to je s tou mládežou u vás, lebo ako som spomínal, juniorka hráš druhú najvyššiu súťaž. Tak myslíš, že tam je ten potenciál? Tak základne máme celkom veľkú, ja myslím na našu obec, alebo dedinu, neviem ako to volá. A len je problém v tom, že veľa nás hráčov je odcestovaných, alebo pracujúci v Bratislave napríklad, tu nás je asi zo 6, zo 7. Potom ďalej je veľa študujúcich v Žiline a pár ľudí, hráčov je doma. Čiže zostáva tá celá robota s tou mládežou iba na pár ľuďoch, čo je veľmi zložité a ťažké. Ale tak zvláda sa to a dúfajme, že do pár rokov sa to rozšíri celkom, len strašne nám chýba florbalová hala Nižnej. Je, ale taká malá školská. Čiže je to s tým podľa mňa veľký problém. Je toto nejak v štádiu riešenia, že pracujete nejak na tom, aby sa tá hala zväčšila, zrekonštruovala, alebo na to momentálne nie sú postupy? Zrekonštruovať sa proste nedá, lebo tam miesto nepustí, ale už asi 2-3 roky sa stále rieši nová florbalová, veľká multifunkčná hala, ale stále to je štádiu riešenia, čiže uvidíme, ako to dopadne. Stále sľubujú, ale stále nič. Ty si spomínal, že ste tak rozlietaní po celom Slovensku, prípadne po celom svete. Ako to máte s tréningami? Tak naše tréningy sú dosť také odlišné od všetkých tímov. Naše spoločné tréningy bývajú jedine pred domácim zápasom, keď sa stretneme väčšinou všetci, ten piatok, večer, tak si dačo povieme pred tým zápasmi, sem tam. Teraz, keď sa už robia tie videá, tak si dačo pozrieme na toho supera, ale tak za ten jeden tréning za týždeň, alebo za dva týždne, keď sa hrá doma, tak tu nemáme šancu čo natrénovať navyše. A ostatné tréningy, čo sme tu v Bratislave, tak chodívame si zahrať pondelky. Chalanie chodívame ako z Nižnej, plus rekreační hráči. A teraz sme stredy začali chodievať na Capitol, na tréningy, čiže to je iba plus pre nás, že si zabeháme trošku, aspoň dačo. Ten váš vstup do sezóny, ako si spomínal, nebol ideálny. Mali ste tam aj takú sériu horších výsledkov. Ty si úvod ročníka vynechal pre zranenie. Myslíš, že teraz už aj tým, že si sa vrátil do zostavy, tie výkony už budú iba lepšie? Tak dúfam, že áno. Tých hráčov bolo veľmi málo. Nastupovali aj takí hráči, čo vôbec za extraligu hrávali málo čo. Čiže mali odohrané 2-3 zápasy max. Čiže to bolo také tiež iné, ale tak dúfam, že všetci sa dáme dokopy a bude to dobre po tom novom roku. A načasujeme tu konečne tú formu na to play-off a nie na tú základnú časť. Aké sú tie ciele tento ročník? Konečne preniknúť cez to semifinále, čo vás už niekoľko rokov zastavilo? Tak, alebo tento rok máte nižšie ciele aj odchodom kľúčového hráča v lete? Kľúčový ako kľúčový. Ty si mi spomínal v lete, že to bol náhradník, ktorý nič nehral, ale no, štatistiky hovorili niečo. Hral za dobrý klub. Tak najvyššie cieľe, máme ako každý rok tie najvyššie cieľe a to je na titul.
tak dúfame, že tento rok fakt tú formu načasujeme práve na to playoff a túto základnú časť sa zameráme hlavne na aspoň na tých zápasoch, že si dačo natrénujeme, na tých superov a uvidíme, čo to bude do toho playoff, ak sa tam vlastne dostaneme. Dúfajme, že sa to podarí. Hrozí momentálne niečo také, aby sa tam nepostupil, alebo nič tak, na už tradičný účastný playoff? No, tak dúfajme, že ako my sa nebojíme vôbec. Mali sme aj ťažkých superov, teraz uvidíme, čo nás bude čakať, ale ja si myslím, že by to nemal byť problém postúpiť aspoň z toho 8. miesta, ak sa to podarí. Čo sa mne osobne veľmi páči, je váš Facebook, vaše spracovanie tejto sociálnej siete. Vy tam píšete tie statusy v takom vašom náreči alebo slangu. A moje obľúbené slovo je debakeľ. Kto prišiel s týmto nápadom, alebo to vyplynulo tak spontánne? Že vy tak rozprávate naozaj a iba ste to preniesli aj do tej písanej reči? Tak naozaj až nie. Tak s týmito článkami prišiel asi Marek Ferian, ktorý kedysi hrával za nás a bol aktívny hráč, ale z pracovných dôvodov odišiel pracovať do Norska. Tak si to prevzal po ňom brankár Matúš Staroň, ktorý sa tomu venuje doteraz a je to podľa mňa veľmi dobré, čo robí. A podľa mňa to má väčšiu zhľadnutelnosť ako niektoré normálne príspevky od iných klubov a ľudia to podľa mňa žerú dosť. Ale zase sa nájdu nejakí ľudia, ktorí im to vadí, že čo píšeme a niektorí to proste majú radi. Každý 100 ľudí z toho chutí podľa mňa. Ja iba vysvetlím, že práve Matúš Staroň mal aj prísť do tejto relácie, ale z časových dôvodov sme ho vymenili za Martina a som teda veľmi rád, že si našiel cestu, aj on. A ja viem o tebe, že máš prezývku Cingy. Kde vznikla táto prezývka? Absolútne to neviem od malička, ako sme hrávali hokej a floorball pred bytovkou, tak starší kamaráti ma takto začali nazývať a doteraz mi to takto zostalo. A už to vnímam ako normálne meno, už nakedy sa ani na slovo Martin neotočí. Málo kedy. Kedy si chodil, teda respektíve stretávali sme sa na fakulte telesnej výchovy a športu. Ja som tam už skončil pred časom, ty stále vzorný študuješ? Ja sa ešte tam držím, chvála Bohu. Tak som teraz bakalár, tak dúfam, že sa mi to podarí aspoň toho bakalára skončiť a ešte skúsim na to magistra. Aký máš odbor? Šport pre zdravie a učiteľstvo telesnej výchovy. A baví ťa to? Baví, ale ako sa vezme, ale baví. Len plávanie. Plávanie pre mňa smrť. S tým som mal problémy. To je katastrofa. A bude dobre. A okrem školy aj pracuješ, alebo iba máš školu a formál? Mám vlastný e-shop popri škole, ktorý sa snažím pomaličky budovať. Tak uvidíme, ako to bude za pár rokov, či sa to podarí alebo nie. A ešte sem tam chodím brigadovať ku kamarátovi, kde prerábajú historickú budovu v centre mesta. Tak každý peniaz je dobrý. A čo tam predávaš v tom svojom e-shope? No, môj e-shop je zameraný na drevené modné doplnky, kde predávam drevené motýliky, drevené slnečné okuliare a manžety zatiaľ. A plánujem to rozšíriť ďalej časom. Tie veci si vyrábaš sám doma po nociach, alebo odkiaľ ich bereš? Drevo mám od jedného dodávateľa, ktoré mi dodáva a ja si už gravírujem všetko podľa seba, svoju značku a takisto stuhy si robím podľa seba a ostatné veci. A ako to ide? Mne záujem o tieto produkty? Tak som dosť prekvapený, že áno. Myslím, že uvidíme, dokedy vydrží táto móda s týmto. Či sa to ešte viacej pribije na trh, tak uvidíme. Ale som spokojný. Tak dúfam, že nejaké produkty venuješ aj nám tuto do relácie. Môže byť. A ešte na záver sa vrátim k takej aktualite. Cez víkend vás čaká zápas proti Snipers. Čo hovoríš na tohoto supera a čo očakávaš od zápasu? No tak Snipers, čo viem, tak majú každý rok veľmi dobrú prípravu. A dá sa od nich očakávať veľmi behavý zápas, na čo sa veľmi tešíme. Majú nám čo odplácať z minulej sezóny, tak čakáme, že to bude veľmi dobrý zápas pre divákov a že bude veľmi dobrá atmosféra. Ešte predsa sa mi jedna otázka natisla. O vás je ako o Nižnej známe, že obľubujete konzumáciu istého druhu nápoja, podľa ktorého je pomenovaný aj váš maskot. Ovplyvnila niekedy konzumácia tohoto nápoja vaše výkony?
Tak čo viem, tak prvé začiatky, druhá liga, prvá liga, prvé dve sezóny ešte extra ligy boli také, že sa hrávalo dvojkolovo, sobotu, nedeľu, čiže väčšinou potom, po tej sobote, po tých zápasoch to bolo takedy náročnejšie stať tú nedeľu na ten zápas, ale tak my sme boli na to väčšinou zvyknutí a vedeli sme, kedy je dosť a väčšinou sme odohrali pre mňa poctivo ten zápas a nerobili sme si žiadnu hanbu. Vy máte aj širokú fanúšikovskú základňu. Myslíte, že máte najlepších divákov na Slovensku? Tak každý to vraví, ale ja som si 100% istý, že máme najlepších fanúšikov na Slovensku. Ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem pekne. Vážení diváci, keď sa vám tento rozhovor páčil, tak nás prosím vás podporte zdieľaním, lajkami, komentármi, pretože bez vašej priazne sa nemôžeme posúvať ďalej a my by sme veľmi radi posunuli túto reláciu čo najďalej a pomohli tak slovenskému florbalu. Takže ďakujem za sledovanie a vidíme sa o mesiac. Dovidenia.